Žiaci základnej školy Vilka Šuleka v miestnej časti Hlohovca budú mať novú strechu nad hlavou. Poprvýkrát od výstavby tejto inštitúcie sa pristúpilo k rozsiahlej rekonštrukcii. V súčasnosti škola v miestnej časti Šulekovo vzdeláva 181 žiakov v 11 triedách, z toho dve sú špeciálne. Prvá časť školy v budove na Školskej ulici bola postavená ešte v roku 1935. Odtedy sa škola rozrástla, no zub času sa na nej poriadne podpísal. Strecha na škole v Šulekove bola vo veľmi zlom technickom stave. Boli dolámené strešné laty, chýbali nejaké škrydle, chýbali aj na niektorých miestach korítka. Z bezpečnostného hľadiska hrozilo v zime, že sa strecha prevalí, keby napadalo viac snehu. Na túto rekonštrukciu som apelovala už v roku 2016, že táto strecha je vo veľmi zlom, kritickom, havarijnom stave a veľmi radi sme, že táto rekonštrukcia konečne teraz prišla. Rekonštrukcia je realizovaná v rámci prvej etapy a podľa plánu sa nebude týkať iba samotnej strechy. Jej ukončenie bude koncom septembra. Súčasťou prvej etapy je vlastne rekonštrukcia šikmej strechy. Súčasťou toho je výmena krytiny, latovania, samozrejme, a prebehne aj úprava konštrukcie krovu. Vzhľadom na to, že je to prvá etapa z plánovanej nadstavby základnej školy, tak bude realizovaná aj úprava tvaru strechy s vytvorením štítovej steny, ktorá bude vlastne nadväzovať na druhú etapu danej rekonštrukcie spojené s nadstavbou. Náklady za realizovanie rekonštrukcie a stavebné práce budú hradené z vlastných prostriedkov mesta. Výška finančných prostriedkov na realizáciu nadstavby základnej školy Šulekova prvej etapy predstavujú sumu niečo cez 170 000 eur. Nadstavba v časti plochej strechy školy je plánovaná v rámci druhej etapy, kde by mali vzniknúť nové triedy, učebne i podkrovná spoločenská miestnosť. Realizácia bude navrhovaná do rozpočtu 2023. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.